Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Snežienky. Milujem jar. Pozri sa, snežienky vyrážajú spod snehu. Počkaj, moment. To vôbec nie sú snežienky. Ciele vyčistí les od ohnivých pascí. Nikto nesmie byť zranený. Code Combat spustil svoju beta verziu v októbri roku 2013. Prichádza jar a s ňou aj čas na veľké upratovanie. Budeme čistiť les pomocou kanóna a lesnej mapy. Mapa má však rady rôznej dĺžky. Pamätaj na to pri streľbe. Nemôžeme si dovoliť strieľať všade. Strelivo je drahé a máme ho akurát na odstranenie pasci. Mapa je pole polí a v týchto poliach jednotka znamená pole bez pasce a nula je pasca. Napríklad tu máme pole polí, tu máme to hlavné pole a prvkami toho pola sú ďalšie polia, ale sú to polia rôznej dĺžky. Prvý prvok je pole dĺžky 3, druhým prvkom je pole dĺžky 2 a tretím prvkom je pole dĺžky 5. Tretím prvkom, čiže prvkom s indexom 2. Povedz rad a slepec na mape, kde má ďalosledstvo vystreliť. Pripravili sme ti súradnice polí, ktoré treba overiť. Získaj mapu lesa. Tú mapu lesa získame od najbližšieho priateľa, ktorý má vlastnosť lesná mapa. A tá mapa je dvorozmerné pole, kde, ako sme si už povedali, hodnota 0 znamená ohnivú pascu. No a budeme to hovoriť nasledovne. Povieme nasledovný text. Povieme rad, potom jeho číslo, stĺpec, jeho číslo a strieľaj. A nebudeme kontrolovať všetky polička, ale iba niektoré. Tu máme bunky, ktoré budeme kontrolovať. Je to vlastne pole pozičných objektov. Tu máme prvý pozičný objekt, rad 0, stĺpec 4. No a budeme prechádzať týmto polom pomocou for. A budeme pristupovať k hodnotám vlastnosti row, to je na tomto riadku, a k hodnote vlastnosti call, to je na tomto riadku. Mohli by sme tým vlastnostiam pristupovať tak, ako sme boli zvyknutí doteraz, nie pomocou na tých zatvoriek a vlastnosti v odzovkách, ale aj týmto spôsobom pomocou toho operátora bodka. Tu nám dá rovnaký výsledok. Musíme zistiť, či hodnota tej premennej row je menšia ako dĺžka toho hlavného pola ako dĺžka tejto lesnej mapy. A potom si musíme overiť, či stĺpec, ktorému získame prístup tu, je menší ako dĺžka toho vnútorného pola. Ak platia podmienky, tak vieme, že políčko existuje a zistíme si jej hodnotu. Ak hodnota políčka mapy
na súradniciach. Riadok. Aj stĺpec je rovná nule. Tak začneme strieľať. Povieme ďalostrelcovi tento reťazec. Miesto nuly povieme ten rad. A miesto jednotky povieme stĺpec. Prvá strela je vždy na to isté miesto. Zvláštne čistenie lesa končí. Delostrelecké šrapnely sú ako unikátne snehové vločky.